Dobrý deň, priatelia, opäť vás vítame pri našej ďalšej časti podcastu. Teraz sme dali druhý týždeň opäť, takže snáď sa nám podarí udržať, že každé 2 týždne budeme vychádzať. No teraz nahrávame týždeň po týždni. Neviem, čo sa stalo, sa nám to podarilo, ale snáď to bude pre vás zaujímavé. No, aké témy dnes máme? Tak ja mám tému smrť pápeža. No, to dojalo. Ja mám tému Trump je úplný idiot. Ja mám potom ďalšiu tému útoku na Kyjev dnešného. Ja mám ako sa Pele bolo strihať na majakoch. To je zaujímavá téma. Mojou poslednou, tretiou témou je každý, kto chce vystúpiť z EU, môže vystúpiť už teraz. No a ja mám zase, že pustili bombice na slobodu opäť. Tak vynikajúce, dneska to máme dobre. Budeme zohratí. Jasné, ideme riadny freestyle. Človek by povedal, že počas tých sviatkov, že sa nenazbierajú žiadne témy, že bude kľud. A máme tu témy, že by sme mohli rozprávať aj na 2 hodiny, nielen na hodinu. Pol dňa sa dá rečniť a stále máš nejaké témy na vyhľadanie. Napríklad mimo toho, keď sme si robili ešte prípravu. Mimo Huliaka. Mimo. Ruda sa dneska dotýkať nebudeme, ten nech si robí čo chce. Tam medveďobiec. Ale rozhára sa nám napríklad konflikt ďalší. A tento bude veľký. Hej, India s Pakistanom. No. Pozri sa. Ako náhle vyspelý svet ukáže svoju slabosť, ukáže, že nie je ochotný brániť svoje hodnoty, tak títo sú ochotní použiť druhých na to, aby dosiahli svoje. No však proxy vojny a proxy ďurdenie a tak ďalej. Takže vieš, ako no, keď USA, keď Trump ukazuje, že prdí už na demokraciu, že ho to nezaujíma, že si ide len svoje krvavé peniaze, tak potom ostatní vidia, že môžu kradnúť. To máš v podstate to isté ako so smerákmi, keď vládnu. No jasné. Každý zlodej vtedy vie, že proste smeráci sa o to nebudú zaujímať, pretože oni sami kradnú, sami majú svoje kšeftiky a podobné veci. No tak aj ostatní sa rozbehnú. Ale tam musíš odvážať za desiatok do Smeru. No. Vieš? A takisto potom vznikajú, videá, ako Slota oholil ako král Fica. Áno. To bolo mimoriadne zábavné, u toho Trnku. No to na série. Slota si zabezpečil doživotnú rentu skôr ako Fico. Ale tak Slota vytuneloval absolútne SNS-ku, keď odchádzal a potom Danky mu tam nechal oči preplať a prázdnu kasu. No, Danky, pozháňal sponzorov a tiež končí, takže uvidíme, či pôjde v stopách svojho predchodcu, či im to tam vybieli, alebo... Že by sa našla ďalšia Anča s menom Romana. Pamätáš si Anču? Anču Malíkovú? Takzvanú Belousovou teraz? Oni sa kedysi rozbili SNS-ka práve. Viem, SNS a práva SNS bola potom. No tak teraz uvidíme, že či bude ďalšia nejaká Anča na trhu, alebo nie. No, Romana možno, že zase bude úradovať. Áno, lebo minule som počul nejaký rozhovor tuším na Refresheri, alebo kde, a Romana tam rozprával, že ona by rada skončila v nejakej národnej strane, takže to nebolo na Novom čase, čo si myslela, že Žďarský tam má pištol. Alebo hej, asi kvôli tomu Žďarskému si to mýlim. Ježiš, to bolo tak trápne. Ale vidíš zase Chamajda, ako to robí. No, takže Romana, budúca predsedkynia Slovenskej národnej strany. No, hej, dobre, jaskyňa apokalypsy. Poďme najprv k témam. Začni prvý. Ja mám toho smrť pápeža. Je to nemilá udalosť, ale čo mňa na tom najviac prekvapilo, sú tie reakcie Slovákov. Keď si zoberie, že 92% alebo neviem, či na Orave je 92 a na Slovensku 80 niečo, Slovákov sa hlasí ku katolíckej cirkvi, hej? Ale tie komentáre, ktoré čítaš, ako bol tento pápež satanom, ako bol tento pán, ako nech zhorí v pekle a nech sa tam praží a
a patril do nejakých kultov a neviem čoho. Pritom tento pápež ako prvý jeden z mála hneď keď nastúpil, tak napríklad riešil korupciu vo Vatikánskej banke a ďalších veciach. Čiže skôr sa stával proti takýmto podivným spolkom, nie že by ich podporoval. František bol mimoriadne ľudský zase. No, mimoriadne ľudský a vrajím bojoval aj proti tej korupcii. A napriek tomu naši roduverní, krásni, ku kresťanstvu hlasajúci sa Slováci ho považujú za satana, ktorý má zhorieť v pekle. Tak vieš, on pre konzervatívcov bol liberál a pre liberálov bol konzervatívny. A ten jeho pamätný výrok takisto, že kto som ja, aby som súdil, a približovanie sa cirkvi, nejaká tá modernizácia proste. Ale potom na čom je založené takéto kresťanstvo, keď, na ničom, ale keď neuznáva ani pápeža, ktorý je volený ako zástupca Ježiša, zástupca Boha na zemi. Tak ale my sme absolútne spiatočnícky, vieš, komplet všetkých veciach. A koho chcú uznávať? Toho ruského patriarchu? Ktorý chodí a svetí zbranie, rakety, tie, čo zabíjajú. No však áno, pokropíš raketu a ako v tom memečku, že holy damage plus 5 ti to pridá. No. Vieš, to je úplná debilina táto tuna. Tak zase napríklad pápež František, ja som takisto mal nejaké výhrady oproti tomu, lebo tiež jasne sa nevyhradil proti tejto agresii, ktorú máme na Ukrajine. Snažil sa byť taký nejaký v strede a napríklad vo Vatikáne tiež nejakú fakľu mieru niesli ruský tínedžer a ukrajinský tínedžer spolu a mne to prišlo vtedy absolútne zvrátené, lebo neviem, či to nebolo potom divadle, čo im trafili Rusi s tým nápisom deti. Ale napríklad dneska vyšlo nejaké svedectvo, že pápež zo svojich súkromných peňazí ešte kupoval dróny pre Ukrajincov, takže... Áno, no, tu sa ukazuje, že na jednu stranu sa skúšal nejakú diplomáciu alebo udržať niečo, na druhú stranu sa aj postavil za tú krajinu, keď tam poslal tie peniaze na drony. Čiže nedá sa to asi súdiť len podľa toho, čo vidíme na prvý pohľad, že človek potrebuje si niekedy počkať na ten druhý a tretí pohľad, aby to videl úplne. Ale tu ide proste o tú slušnosť, že aj keby som nebol kresťan, aj keby som nebol čo, tak zo slušnosti predsa nejdem niekomu hovoriť, že má zhorieť v pekle a že je satan alebo niečo podobné. Ale na život ti to nepovieš, to je čarokras toho internetu. Lebo internet dezolácie. No, internet si zapamätajte, že už dávno není pekné miesto, ako keď začínal. Teraz tam máte kopec hejtu, kopec reklám akurát tak a dezinformácií. A tí ľudia si myslia, že keď sedí za tou klávesnicou alebo teda za tým telefónom, že je lepší ako pápež, si myslia. No, tam je to čaro tej anonymity, alebo že nevidí reálne toho človeka, alebo si myslia, keby si to písal do nejakého noteščeka, alebo čo si. No. Mne to prípada, že mnohí Slováci sú lepší pápeži ako pápež. No to sme lepší hokejoví tréneri. My sme vo všetkom majstri sveta. Vieš, ja sa vždy bavím na tom, ako čítam na tých rôznych týchto, že my sme starý prapôvodný kmeň Slovania. V podstate my sme boli prví na svete a všetci ostatní ale to môže byť pravda. Až po nás, ale potom nech mi vysvetlia všetci. Ale však sa pozri, koľko praľudí tu nachodí medzi nami. Dobre. Na Slovensku. Koľko keby z jaskyne vyšiel. Dobre, ale tie názory. Ale teraz bunga, kamene o seba zaplieskam, vybavené. A teraz mi vysvetlí, kde sme my Slovania urobili chybu, že nás všetci ostatní predbehli. Neviem. Asi to, že sme ostali na tých stromoch. Asi nie, aj v jaskyniach. Hej. A keď udrie blesk do stromu, tak si myslíme, že ešte stále, že Perún sa hnevá, alebo ja neviem. Niečo podobné, že nás trestá. Počkaj, foťak príde ešte za 100 rokov až ku nám. No, tak sme aj odľahčili tému pápeža. No, som zvedavý, kto bude nový pápež.
Tak sú tam nejakí kandidáti, čo som videl. A či s ním budú spokojní zase ľudia? Určite nie. Určite nie, lebo ľuďom nevyhovieš nikdy. To máš ako klasika. Fungujeme na sociálnych sieťach a tak ďalej. Ja niečo napíšem na Facebook. Môže to mať 500 lajkov napríklad a vždy tam je nejaký komentár, že proste toto, takéto. No, teraz... No dobre, no tak ja by som to uzavrel pre tých ľudí tak, že pozrite sa, môžete veriť v Kirila, ktorý alebo ak sa volá ten ruský ktorý vysvecuje patriarcha. Môžete veriť v ruského patriarchu, keď chcete veriť v ruského patriarchu. Môžete veriť v čokoľvek, ale základná slušnosť by vo vás mala naďalej zostať, inak si ťažko môžete hovoriť, že ste normálni ľudia. No, tak to vychádza. No dobre, no poďme na tvoju tému. Oný Trump, že je úplný idiot? No poď. No on je úplný idiot. Idem, nejdem. Vieš, to memečko ako býva. Idem, nejdem, clá, necla. No a ako mu bolo vysvetlené, hej, keď sa začal strieľať tam od pasu o tie čísla, pre Európu toľko, pre Austráliu no pozor, toľko. Mal na to veľmi špecifikovaný vzorec. Dobre. Ten vzorec bol takmer vo všetkom dobrý, len mal jednu veľkú zásadnú chybu. Že citoval nejakého fejkového oného. No to je jedna vec, že ten minister, či ktorý... Citoval sám seba. Citoval sám seba. Vymyslel si svoje druhé meno a citoval, že tento vymyslený odborník doporučuje to isté, čo on. Pričom obidvaja boli tá istá osoba. Jasné, mne zlyhala pomôcka. Ja som mal niečo pripravené ešte na dneska. Teda teraz, len potrebujeme sa pozrieť kvôli tomu. Máte tu slabé internety za okrajom zeme, kde nahrávame. Plochej. Samozrejme. Ja tu mám internet lepšie ako v Bratislave, lebo v Bratislave, keď pre klientov som vybavoval internet, ano. Tak sa mi podarilo po dlhých rokoch vyjednávania vybaviť, že tam máme nejakú 100/300 optiku za nejakých 90 eur alebo koľko. Agregovaná? Agregovaná? No, nie je agregovaná, ale 100/300, hej? Ja mám, ale ja tu mám na Orave, čo hovorí, že slabý internet. Na Orave za okrajom zeme. Ale ty nemáš zapnutý môj internet. Nemám tvoj internet, ja som na datách. Áno. No, lebo môj internet ide 100/500 za 16 eur. Čože asi tak 5 krát lacnejšie ako v Bratislave. No dobre, tak sme sa pochválili zase. OK. Aspoň dá čo dobre na Orave. Tak akože internetové služby tu máme excelentné. Takto, kde som skončil? Trumpa sa chcel riešiť. Ja aj s tými clami, no a potom niekto prišiel, keď začali padať riadne trhy a všetky tieto veci. Zaťukal si tam pred ním na čelo a povedal mu, že do ní, ale toto takto ale nepôjde, hej, pozri sa, že krachujeme. To je jedna vec, tak akože zrušil, ale Čína vlastne ukázali, že majú gule. A tam začala tá krásna, o minule sme sa o tom bavili, tá colná vojna. Vydržalo im to až týždeň a Trump už teraz začal avizovať, že idú sa znižovať tie clá. Že nebudú síce nulové, ale pôjdu o hodne nižšie. Takže zjavne ich to bolí v Amerike s tou Čínou a ale dostáva rozum. Fakt len debilné decko oranžové si mohlo myslieť, že nejakými clami v globálnom svete, kde Amerika už nie je jediná veľmoc, že týmito clami niečo dosiahne. Tak ale zase MAGA voliči oproti našim Ficovým voličom alebo republikánom nie sú nejako moc inteligentnejšie. Oni si nechajú nakecať takéto ale mal by byť voloviny. Inteligentný aspoň ten ich prezident by mal byť inteligentný. A tak on to sľúbil zase, že on bojoval kampaň, že budú clá. To je jeho celoživotný sen, takéto veci, že kasino ti ešte neskrachuje samé. Tým pádom dobre, možno sa a vzhľadom na klesajúcu popularitu pomalu Trumpa sa snáď časť voličov Trumpa poučila. Tak určite, len vieš, oni sú v Amerike ešte momentálne, ako im tam likviduje tieto inštitúcie a demoluje demokraciu a tak ďalej.
Pretože tam jediné, ktoré zostali normálne, tak sú súdy, lenže ono nemá od toho súdu to rozhodnutie, kto vymôcť. No to je druhá to vec. Je tá vec. A proste oni ostali jak tie sranky na ceste, keď fakt zasvietiš. To je druhá vec, že ti Trumpovi voliči sa budú plakať nielen nad tým, čo porobil s clami, ale ešte budú plakať aj nad tým, ako zablokuje inštitúcie a všetko, že nakoniec to bude slúžiť len pár zbohatlíkom. No tak akože ten Medicare napríklad obmedzenie, stiahnutie týchto vecí, povyhadzovanie niektorých, to bolo tiež krásne, keď povyhadzovali nejakých jadrových inšpektorov a potom im po týždni zistili, že OK, ale nám tu asi padnú elektrárne a takisto aj naše atomové zbrane, tak prosím chalani, poďte náspäť. My sme to tak nemysleli. Ale to vidíš, že zase ktorého debila napadne vyhodiť ľudí, ktorí sa starajú o atomové zbrania a o atomové bezpečnostného elektrárne. technika, ktorý sa ti o to stará, ktorý o tom vie. No tak... Ako to musí byť na úrovni škôlkara, takéto zmyšľanie. No však, vieš zase, no to sú... Ale keď počúvam niektoré jeho vety, to už je na úrovni škôlkara, že to už vyzerá na demenciu. Dneska je 24. apríla, keď nahrávame, aby sme boli presní. A v oválnej pracovni vlastne privítal veteránov. Nie, to si videl ten príspevok? Nevidel som. A normálne je to na kamerách, hej, to si pozrite ľudia. On sa tam rozpráva s tými dokaličenými veteránmi, hej, čo sú bez nôh, bez rúk a tak ďalej. Až proste prišla na to reč, že teba trafili? Úžasné. Vieš? A týpek s 2 nohami tam, že s tými protézami sa pozerá, že tebe bije. Vieš? No, ale presne toto hovorím, ale toto není jediný prípad s tou talianskou premiérkou, ktorá sa tam pri tých jeho slovách chytila za hlavu, že Ježišmária, už ho vypnite. Kde má vypínať? Za strčku niekde vzadu vyťahnite z toho Trumpa. Kde ste ma to pre Boha poslali? Ale tak počúvaj, nebol tam JD a neskarhol ju, že sa nepoďakovala. No, ale počúvaj, keď talianská premiérka, ktorá vzišla tiež z nejakej nacionalistickej, dokonca ich nazývali, že fašistická strana, keď takáto talianská premiérka si ťuka na čelo pri Trumpovi, tak to už potom ako... Kde sme skončili, že si fašisti ťukajú na čelo, že o čom hovorí Trump? Tak vieš, zase Trump je takisto fašista. Ten koncentračný tábor napríklad, kde to majú? Salvador. Salvador, myslím, že to je. Ale to je hrôza. To je hrôza. A oni tam vyvážajú tých ľudí, aby ich nemuseli, vlastne na nich neplatili zákony, ktoré platia v USA. No, deportácia ľudí takisto. Ale násilná deportácia. Násilná, ale takisto aj deportácia akože však svojich. Áno, že toto chcem povedať ľuďom, ktorí veria dezolátskym politikom, že tu sa ukazuje aj na Trumpovi. Oni vás neberú ako kamarátov. Vy ste pre nich len tí, čo donesú pre nich hlas, ale v okamihu, keď sa im postavíte proti, tak je jedno, oni vás vyvezú niekde, kde neplatia zákony a tam vás zavrú. Je jedno, že ste ich predtým volili. V okamihu, keď sa neozvete proti ním, proti akémukoľvek takémuto dezolátskému politikovi, tak sa obratí proti vám. Vy nie ste jeho sponzor, vy nie ste ten, ktorý im priniesol milióny, vy ste človek nula, ani nie človek milión, vy ste človek nula pre nich. Len ten hlas, takže ja by som bol opatrný voliť takýchto ľudí. Ja si pamätám... Fica s Haščakom, že voliť je hovno. Ja si pamätám deda, ako proste rozprával o tom, ako tu Hlinkovci, kedysi Tisovci a podobní, ako chodili aj tu po Orave, aj tu v Rabči, iným zabrali domy, vyhodili ich odtiaľ, pretože proste teraz vládneme my, tak si robili, čo chceli. Vlastným Slovakom robili zle. Mali záľusk na ich pozemky, pretože človek, ktorý nemal pozemok, išiel do tej Hlinkovej gardy a medzi týchto gardistov. A zrazu mohol rozhodovať. Tak kohokoľvek Slováka mohol pripraviť. A tak to sú svedectvá, ako tí naši ľudáci vynášali plné šatníky, že prišli zabaviť dom a vynášali skriňu vlastne, že toto sa bude hodiť synovi, toto sa bude hodiť tomu, toto budem nosiť ja. A ten človek, ktorý tam bol v tom dome, že halo,
Madafaka. Museli im, to mi potom otec hovoril, že museli im, že ako mu jeho otec hovoril, že museli im odvádzať normálne, že z každého tohto domu buď nejaké kúry, sliepky, normálne proste ako za fašistov kedysi. No v podstate to boli fašisti. Boli to fašisti. No, čiže museli normálne Slováci chodiť zo svojho dávať, aby sa mali na čom hostiť. Takže ja by som si dával pozor na to, že čo si zvolíte. Dobre, naspäť k Trumpovi. No. Doník, hentá prerastená mrkva, vlastne on je veľkým fanúšikom Putina. Ja neviem, Putin má na neho strašné veci, však tí ruskí oligarchovia mu zachraňovali zadok. On je fanúšikom všetkých takých, čím by on chcel byť. No dobré, ale on si ide proste ten ruský narratív, hej, aj mieru. A dneska som sa o tom s priateľmi vlastne bavil, že lebo takto, Trump vie, že nedostane tú Nobelovú cenu za mier. Už to vie. Už si to podľa mňa uvedomil a povedal, že dobre, ok, serem vám na to. Nebude Nobelovka, no tak kašlem na to, dobre. Tak bude rozdelená Ukrajina. A si full retard mod. No a vlastne podmienky, ja to musím si to prečítať. Alebo aby som to... čítal som to. No, USA predstavili 7-bodový mierový plán, čiže kapituláciu Ukrajiny v podstate. Zverejnil to Telegraf. Vzdania sa Krymu Ukrajinou, samozrejme, ukončenie nepriateľských akcií na súčasnej vojnovej línii, štáty zrušia všetky sankcie voči Rusku, to chcem vidieť, ako chce donútiť Európu, aby sme zrušili sankcie voči Rusku, lebo drvivá väčšina sankcií je držaná Európskou úniou. Ale on to chce, pretože on nenávidí Európu. Chce, no chceť môžeš z kapty. Veď on chce zničiť Európu, pretože veď ako rozprával, že Európa sa priživuje a neviem čo, on proste chce zlikvidovať Európu. Riť paľovu. Môže a nie ona. Lebo my sme ja som si to dneska poznačoval, že budem o tom dávať status. No. My sme pre týchto dezoláckých Američanov ako on trň v oku presne ako Ukrajina pre Rusko. Pretože tak ako Ukrajina tým, že by vstúpila do EÚ, čo chcela a podobne, by mohla žiť lepšie než Rusi a bola tým trňom v oku, tak sme my trňom v oku Američanom, pretože tu máš vo väčšine štátov zdravotné poistenie, hej? Napríklad. Máš tu vo väčšine štátov nejaký minimálny dôchodok a ďalšie veci. Máš tu vzdelanie. Máš tu vzdelanie. Nemusíš sa zadlžiť na 3/4 života. Presne, že sa väčšinou nemusí zadlžiť na 3/4 života. Máš tu stále pomerne bezpečno na uliciach a tak ďalej. Toto v Amerike nemáš. Tam proste za chrípku, za 2 týždne v nemocnici sa zadlžíš na niekoľko rokov, hej? No to áno. Som videl videá, ako ľudia utekajú zo sanitiek, aby ich nezobrali do nemocnice. No. Dobre, akože Amerika je fajn. Hej, v niektorých veciach by mali zabrať. Ale napríklad... Nemajú to radi, nepáči sa im to, ja viem, proste kapitalisti, hej, hentioni. A tiež náhrnúť to do rúk zo pár bohatých ľudí a nech to si tu... To je to, že to náhrnú do rúk zo pár bohatých ľudí. A to sa nepodarí. Ja sa čudujem tým voličom Trumpa a týchto spolku, lebo ale to je tá spodina. Lebo zober si, dobre, ale oni by najmenej takýchto ľudí mali voliť. Lebo zober si, že nedávno som videl rebríček nejaký, a to som sa čudoval, lebo to aj niektorí proste naši Európania, hlavne takí tí libertariáni a podobní, hej, porovnávali, že americkí miliardári majú 10-násobok viacej majetku ako európski miliardári, hej. Dobre, ale čo pre Európana alebo pre Američana znamená, že pár ľudí má 10-krát väčší majetok. Pre obyčajného Američana a pre obyčajného Európana to neznamená nič. Pretože obyčajný Európan, kde je 10-krát menej boháčov, hej, miliardárov. Ale tu nie sú také rozdiely. Si žije lepšie, väčšina Európanov, kde je tých miliardov menej, si žije lepšie ako väčšina Američanov, kde tých miliardov majú plno. Priemernému človeku môže byť na háku, koľko miliardárov v krajine máš, ak ti miliardári tie peniaze si dávajú desi do sejfa a nedávajú to tým ľuďom.
No, má sa priemerný Američan 10-krát lepšie ako priemerný Európan? Nemá. Tak by som nevolil takýchto hajzlov. Čo ja viem, zase nemajú sa tí ľudia v Amerike až tak zle. No je tam dosť veľa ako ktorí zase, hej, je tam kopec bezdomovectva takisto. No veď to. Majú tam drsný ten systém. Napríklad, hej, nemajú materskú ako u nás. Tam myslím, že je 6-týždňová maternity. No, ale keď si porovnáš aj platy, veď nie sú rozdiely medzi americkými a európskymi platmi. Ako ktoré štáty zase. Aj tak sú tie rozdiely malé. A nie sú 10-násobné, ako sú rozdiely medzi tými miliardármi. No, môže byť, v tomto nemám zase až taký prehľad. No, čiže mne osobne je úplne na haku, koľko miliardárov má Amerika. Mňa zaujíma, že či my, normálni ľudia, z toho niečo máme alebo nie. Ak z toho nič nemáme, tak ja nemám prečo podporovať niekoho, komu ide o to, aby pár boháčov malo ešte viacej. Dobre, ale my nemáme nejaký vplyv na to, že či zvolíme Trumpa alebo nie. No my nie, ale to platí aj u nás na Slovensku. Samozrejme, či zvolíme Fica alebo budeme voliť normálne strany s normálnym programom. Fica, Bodora a spol. Fica, Bodora, no Norko. No. S týmto. Takže tak, no. Tam nie je k tomu, čo viacej asi povedať. Dobre, čiže ďalšia téma. Moja? No poď. Či to bola tvoja, či to bola moja? Ja som šiel s Trumpom. Šiel s Trumpom, áno. Ja tu mám dnešný útok na Ukrajinu. Potom pápežovi som si vybral útok na Ukrajinu. Tak si zopakuj si dátum, povedz si, čo sa stalo. No, však dátum vieme, že dnes 24. apríla zaútočil Putin hneď po tom, čo vyžadoval mier, tak zaútočil na Ukrajinu, na Kyjev, kde zaútočil na civilné oblasti. No. A ja nerozumiem jednej veci, alebo vysvetlite mi, alebo že to je pomsta za to, že Ukrajina zaútočila na zbrane. Na Muničak. Ale to bolo krásne šťastie, ten Muničak. Áno, to bolo krásne šťastie, ale teraz chápeš, že tu sa stále hovorí, ako Ukrajina zabíja. Ale my tu už 3 roky počúvame pri Ukrajine, ako zničila Muničak a nejaké centrum, kde rafinérku, alebo centrum, kde sedeli velitelia nejakí, hej? Aha. Že nepočuješ o útoku na civilné ciele. Ukrajinci útočia priamo len na takéto vojenské ciele. Útočili teraz. Čo robí Putin, čo robí Rusko? Za takýmto niečím ide a útočí na obyčajných ľudí, na civilné ciele. Však to sú teroristi. Tak kto tu zabíja ľudí? Tak akože však tam, čo Rusi unášajú obyvateľov, znasilňujú nielen ženy, hej, všetkých odradov komplet. Mučenie zajacov, strieľanie zajacov, čo je proti ženevským konvenciám absolútne. Čo tam mali únosy nejakých novinárov, hej, tiež teraz som čítal nejaké svedectvo, ktorá vlastne vrátili tú novinárku a tá rozprávala, čo jej tam robili. To je dosť dobrý brutál na to sa náckovia takto nesprávali. To je vyslovene sadomasochizmus. Sadisti, absolútni sadisti. Ale napríklad to som chcel, hej, Ukrajinci napríklad zaútočili na tú fabriku, kde vyrábajú tie iránske mopedy. Hej, tie drony, jak sa to volalo? Šahid 2, hej, presne máš pravdu. Bolo video z toho útoku tými dronmi. Počúvaj, tam ten ukrajinský dron, veď samozrejme pošleš najprv drony, ktoré ti vyčerpajú protivzdušnú obranu. Jasne. A potom ideš s ostatnými. No ale ten dron napríklad krúžil, ja neviem, video malo 3-4 minúty a oni sa samozrejme Rusi sa ho snažili zostreliť, nejako sa im to nedarilo, ale tí ľudia z tej továrne mali šancu utiecť. Hej, tam bolo veľká evakuácia z tej továrne, že proste ono dobre, fajn, zničia nám ju, ale zachránime aspoň tých ľudí. Kde? Na Rusy. Videli sme v Krivom Ríhu.
ako to urobili. Letela jedna raketa s kazetovou muníciou, trafila tam ten autobus s tou budovou. Počkali, kým prídu záchranári. Počkali, kým prídu záchranári, kým sa tam zbehnú ľudia, ďalší ľudia, ktorí bezodplatne idú pomáhať, vyťahovať ľudí. A 2,5 minúty na to letela ďalšia, taká istá raketa. To je presne to, čo sa pýtam, že kto tu vlastne zabíja ľudí, keď Ukrajinci počkajú, nechajú čas už to aj Putin priznal vlastne, že oni to tam chceli takto trafiť. Lebo tie rakety, napríklad tie Iskandery majú presnosť na nejakých 5 metrov zásah, hej. Hovorí sa na 500 km, plus minus 5 metrov. Trafili ten autobus vlastne a hneď vedľa, ja neviem... Áno, veď nie je to prvý prípad, kedy oni poslali 2 rakety za sebou, že počkali na záchranárov a potom tam pustili, alebo na hasičov a potom pustili znova. Ale teraz napríklad, skúste sa opýtať tých Ukrajincov, keď teraz z rozvalín nejakej bytovky vyťahujú tehotnú ženu, hej, spod panelov, že ako oni nechcú mier. No. Ja si hovorím, že... To mi hlava neberie. No a ja si práve hovorím, že všetci tí chcimirovia by práve mali ďakovať Ukrajine, lebo však Ukrajina ničí tie zbranie, ktoré zabíjajú. Veď oni nechceli, aby sme my dodávali zbranie, lebo zabíjajú, hej. No tak Ukrajinci ničia zbranie, ktoré zabíjajú. Nezabíjajú civilistov, ničia zbranie, ktoré zabíjajú. Tak ešte aj Edko Chmelár s prstom v nose by mal ďakovať Ukrajincom, že ničia zbranie, ktoré zabíjajú. Ale tak, vieš, my napríklad... A oni budú oslavovať len ak zničia Ukrajincom zbranie, ale ak zničia Rusom zbranie, tak to už sú zbranie v poriadku. Pozri, Náďa obvinujú z toho, že daroval MIGI, daroval S-300, hej, ktorá to bol šrot a tak ďalej, nepreukázalo sa nič, tak vytiahli na neho čo? Úplatok 3,5 mega? No aj ten sa nepreukázal. Dobre, nič, počkaj. Tieto zbranie, ktoré boli na obranu, vlastne, lebo S-300, neviem, či sa dá strieľať, nedá strieľať na nejaký cieľ, ak sa aj dá, tak... Dá sa preprogramovať a dá sa použiť. Ale netrafíš to moc tak, ako by si chcel. A hlavne to nemá taký dolet. Takže tieto zbranie predĺžovali vojnu, hej, ale tie, ktoré vlastne vyrába Kali cez nejakého bieleho koňa, tú muníciu napríklad, tak tá nepredĺžuje vojnu. To je inteligentná munícia. No. Hej, tá vie rozlišiť, ktorá predĺží. Vlastne zbrane vedia, ktoré proste idú predĺžiť tú vojnu a ktoré nie. Dostanú okrúhlu pečiatku na to. No, hej, preto tam aj šiel na... Od Kotlára dostanú okrúhlu pečiatku. No, teraz momentálne inak nemali sme žiadny škandálik, takže Kotlár je zatiaľ pod zámkou. Sice aj tak, keď už si to načrtol. Ale veď druhý Kotlár sa ozval. Fico. No, bože. Že to ide dať preskúmať aj on. Sauke to ide dať? Sauke, no. No, ale niekde som čítal, že v podstate on na to nemá pravomoci, takže to zasa bude nejaká groteska. No tak to dá niekomu inému, kto na tie pravomoci na to má. Zase oni si cestičku nejakú nájdu. Ja sa len teším, alebo teda dúfam, že tí veci zo Sauky sa na neho pozrú a že babrak, hej, no že pozor, šiveti. Pozor, veď som zo Sauky aj Blaha. Dobre, lebo tam je zase on je kontinuálne stále poslancom, vieš, a tam oni majú nejaký predpis, že pokiaľ je poslancom, tak ho nemôžeš vyraziť. Ja viem, tento raz som ten ironický. Ja viem. Hej. Ale aby sme to dovysvetlili, že proste oni sa za ňou hambia. Oni by ho vyrazili, lebo on do tej stávky vstúpil vlastne, keď bol ešte liberál a chodil na tie gay pridey tlačiť kočík vlastne, takže si to nezavručuje samozrejme, že sa dostanete do stávky, hej, keď pôjdete na nejaký pride, ale bol normálny vtedy ešte. Hej, on myslím, že mal prvý doktorát robil alebo niečo také. No tak ešte nebol vtedy v politike toľko, nebol až tak, no. Takže ešte sa mohol tváriť na normálneho. No a potom, keď zistíš, že sa dá zarábať na nenávisti, že mať plat na tom, že on už je koľko, 10 rokov pomaly poslancom, alebo koľko? Ešte Paška žil. A za 10 rokov
si žiadny zákon nenapísal ani nič neurobil a plat ti ide, že jediné čo píšeš sú tie priblbé statusy a za to ti ide plat. A ja už ich nepíšeš ani na Facebook, lebo ti ho zobrali. Nie je tak Blaha. On zistil, že vlastne touto nenávisťou sa, ako si hovoril, sa dostane. No to všetci zistili v Smere. Oni v Smere vtedy začali, to sme sa bavili už o tom, oni začali strácať, Peter Weiss hovoril, začali strácať akože v preferenciách. No a teraz, že čo? Kam sa ideme uchyliť, na ktorú stranu? Tak mali vymyslieť Zoberme Republike. Nie, to je Republika, ešte vtedy ešte len chlapci sa zbierali u Kotlebu s tými faklami vo Zvolene. Ale mal to na starosti Paška. Hej, tú ideológiu vtedy vymyslieť nejakú. Že on sa na to vybodol, lebo bolo treba tunelovať zdravotníctvo, na to nemal čas, tak to hodil na Blahu. No a vidíme, kde je Smer teraz. Tam Blaha začal tlačiť tieto somariny do hlavu, zistil, že s tou zaťatou pestičkou akože revolucionára. Zistil, že môžete aj Facebook v tom pomáhal, pretože čím viacej nenávisti, tým lepšie na Facebooku. Lebo ja som napríklad, už som to asi niekedy spomínal, ja som si pozeral jednu dobu statusy u Blahu a jak sa volá, u Tarabu. Som si pozeral statusy aj u Kotlebu a normálne medzi tými statusmi, ktoré tam mali, kde mali tisícky lajkov a neviem čoho a komentárov a tak ďalej, si občas našiel status, napríklad blahoželanie GMDŽ alebo blahoželanie učiteľom ku dňu učiteľov, že z 1000 lajkov 20. Akože, ak oni dali slušný status, tak nemali lajky. No jasné. Ak dali nenávistný status, tak mali 1000 lajkov. To proste... Algoritmy, o tom sme sa bavili. Oni, nielen algoritmy, ale keď si vybuduješ publikum, ktoré reaguje len na nenávisť, keď nazbieraš ľudí, ktorí proste len krčmové buchanie po stole a nenávidíme a toto a hento, tak nemôžeš čakať, že takíto ľudia ti potom dajú like na to, že gratuluješ učiteľom, keď oni tých učiteľov neznášajú, hej? No. Ale to máš presne to isté, ako keď Šimkovičová napísala teraz k tomu pápežovi status. Áno, to som videl. A tie nadávky, ktoré za to dostala. Že ty nemôžeš byť slušný pre svojich voličov. Čo si debil? Že ty budeš slušný zrazu? No jasné. Ale tak to je tá pasca vlastne u týchto, do ktorej sa dostali. No to je to, že keď ty nazbieraš voličov, ktorí sú nenávistní, tak nemôžeš čakať, že ti budú lajkovať slušné statusy. No veď áno, a už sa im dostáva vlastné medicíny teraz, lebo čo si pred voľbami sľubovali, radikalizovali tých svojich voličov a teraz im odchádzajú vlastne ku republike tí najradikálnejší. Ano. Lebo nedoručili im to, čo im sľúbili, hej. Sľúbili im nejakú zatváračku a tak ďalej, nepodarilo sa im nikoho nezatvoriť. Ešte aj tomu Šutajovi Eštakovi sa vlastne tých Čurilovcov, čo sa snažil pozatvárať, tak ich musí odškodniť. No, a to ešte bude odškodňovať, len najhoršie na tom je, že to budeme, on ich neodškodní zo svojho, on ich odškodní z nášho, on ich odškodní z peňazí, z daní tých dezolátov, ktorých podporovali, hej. Čiže a to iba začína. A tak zistíme na konci celého vyšetrovania Čurilovcov, lebo ak to, môže to Šutaj Piškot koľko chce zahovárať, pri najhoršom to na konci skončí na Európskom súde pre ľudské práva. A oni tie peniaze vysúdia z tohto štátu, vysúdia toľké peniaze, že dezolát ich neuvidí, ani celá dezolátska dedina neuvidí. A tak im to treba zosobniť. A kto im to zosobní? No však vláda po nich bude. Eštok bude už v Dubaji alebo na vedľa Fica na chorvátskom tomto pobreží. No, dobre, tak budem sarkastický. Zaplatíme to my. Dobre, a zaplatíme si ešte aj Mossad a necháme si ho priniesť. Dobre? Už tie nejaké peniaze by sme mohli. Len ešte dneska taká chuťovka dezolátska ďalšia vyšla. Že Lindner
No, vieš, kto je Lindner? viem. Ficov hlavný právnik, Áno. ktorý mu pripravuje všetky právne podklady, ktorý mu dokonca ten právnik, ktorý pravdepodobne sudca. pripravoval, alebo sudca, no veď sudca, Bývalý právnik, sudca. ktorý pravdepodobne pripravoval aj podklady na tých Čurilovcov pre Fica a všetko tieto veci, tak ten dneska potvrdil v podstate, že Hamran postupoval pri objednávaní tých obrnených vozidiel, za ktorého Šutaj Piškot prenasledoval a podali trestné oznámenie niečo, tak Lindner potvrdil, že to bolo v súlade so zákonom. No veď, chápeš? Vieš, ty môžeš si skúšať ohýbať zákony, ale nedá sa to. Nedá sa to. Už teraz napríklad, keď Smeru naklonený sudca vlastne, alebo predseda Senátu ide riešiť očistec a že proste tam je tak postavená tá dôkazná podstata, že vidíš, aký je Gašpar z toho nervózny. Áno, sú, pretože 100% on vie, čo je v tom spise. Hej, zase to si nemusíme klamať do tašky. áno. Vie, čo je v tom spise, presne vie, čo bolo na neho vyšetrené, kto čo spieval, aké sú dôkazy a tak ďalej. Preto je taký nervózny. A všetci okolo toho. Pretože na súdoch nerozhoduje jeden človek, ako rozhoduje v prokuratúre. Preto oni potrebovali políciu a prokuratúru a preto to potrebujú vždy zachytiť skôr, než to príde na súd. Hej, preto chceli aj NAKU zrušiť, aj špeciálnu prokuratúru chceli zrušiť skôr, než to oni stihnú podať na súd. Veď Čurilovci ešte pár dní predtým, než boli zrušení, ešte stihli podať niečo na súd. Lebo v okamihu, keď to podáš na súd, už to nemáš pod kontrolou. Lebo to by si musel podplatiť príliš veľa sudcov, No. aby sa ti to podarilo zahľadiť. Takto ti stačí mať generálneho prokurátora. Hej? Ten povie 363 a vybavené. Hej, jeden človek. A nikto iný to riešiť nebude. No. A už tým nič neurobíš, ak to on zahľadí. Ak on to ukončí, už nič neurobíš, lebo súd sa nemôže povedať generálnemu prokurátorovi, že zle si to urobil, musíš to poslať na súd. To tak nefunguje. Súdca môže jednať až vtedy, keď to príde na súd. Dovtedy, kým to príde na súd, je kráľom prokurátor, generálny prokurátor. Preto oni... Sovietský typ prokuratúry. A toto bude treba takisto prekopať. To bude prvé, čo bude treba zmeniť. A ja teraz hovorím, že politickú stranu, ktorá nebude mať, a koalíciu budúcu, ktorá nebude mať v programe medzi prvými bodmi zmenu generálnej prokuratúry na zastupiteľstvo, nebudem voliť. A budem útočiť v týchto našich podcastoch dovtedy, kým to proste neurobia. Neodpustím ani našim, ak to tam nebude proste. No, tak môžeme sa poďakovať Matovičovcom, Kolárovcom a tak ďalej. Hej, keď mali možnosť to zrušiť a neurobili to, neprešlo to skrz koho? Kolára. No, ďakujem pekne, hej. Skrz najlepšieho kamaráta Igora Matoviča. No, hej, takže... Lebo nepočul si ani jednu, na všetkých možných mal tlačovku, ale na Kolára nemal tlačovku ani raz. A pritom Kolár zničil toho najviac, pretože blokoval všetky protikorupčné, hej. Veľkému protikorupčnému bojovníkovi robil najlepšieho kamaráta, najväčší bojovník proti... mafián, hej, najväčší bojovník proti tomu, čo vlastne Matovič chcel. No však, to sú ďalšie také totálne paradoxy, že Matovič si vybere za najväčšieho kamaráta toho, kto bráni spojenca toho, kto bráni jeho protikorupčnému boju. Tak rozumie. A útočí na tých, ktorí ten protikorupčný boj chcú. Hej. Matovič, ako on útočí, že my pôjdeme s Hlasom a že celá opozícia, že my ako... Progresívci, demokrati a všetci a že všetci pôjdu s Hlasom, len on je skutočný protikorupčný bojovník. Pritom všetci títo ľudia
boli za tie protikorupčné zákony a práve ten spojenec Matovičov, najlepší spojenec, bol proti tým protikorupčným zákonom. A takisto zvolili Žilinku, by the way. To je totálne dezoláctvo potom, čo ten Matovič predvádza. Za Žilinku šli do roztrhání tela, jak sa vraví. No dobré, tu sme sa rozohnili. Poďme si vyriešiť. A to som ešte nepovedal, čo som chcel, ja už to poviem teraz, keď to poviem. Že v podstate keď tu niekto chce protikorupčných bojovníkov, no tak v tých demokratoch ich tam má. Veď dneska kto vyťahuje najviac kauz? Demokrati. No však kopírujú od nás všetci. No, čiže ak nejaký volič hľadá stranu, v ktorej sú protikorupční bojovníci, skutoční, lebo prinášajú tie kauzy, hej, tak si môže vybrať demokratov a ešte má výhodu, že s tými demokratmi chcú tie ostatné strany spolupracovať. Zatiaľ, čo s tým Matovičom spolupracovať nechcú. No, a čuduješ sa im? No, nečudujem sa im. No, ale tí voliči by mali mať taký rozum, že keď mám protikorupčných bojovníkov tam aj tam a s týmito chcú spolupracovať a s tými nechcú, no tak by som si vybral skôr tých, ktorí chcú spolupracovať. Prečo Matovičovi nikto neposiela dôkazy? Ale tak Matovič je známy tým, že mal otvorený ešte minúta po minúte od denníka N, alebo od Smečka takisto a rýchlo sledoval, že čo, kde sa vydalo a potom s tým letel rýchlo za pultík alebo zvolával tlačovky a tak ďalej. Však teraz nedávno takisto, hej, bolo to na Facebooku išlo. Strana Piráti vlastne a strana Demokrati riešia s tou PPAčkou, čo si stávali penzióny za peniaze, ktoré mali ísť pre farmárov, tak si tam dcerke dala postaviť nejaké chalúbky a tak ďalej. Riešila to takisto 360 Kovačičova. A prišiel Abrakadabra a zrazu to objavil Matovič. Igor tam nebol na tej tlačovke, myslím. Hej, zase tam boli iní experti, ale absolútne ani ďakujem, alebo čo si a prišli s tým, aké by oni to odhalili včera. Hej, a pritom tam sú podané trestné oznámenia, 2 roky sú staré. Tieto veci. Ale tu chcem povedať, že tu vidíme, že ani tí Čurelovci, ani tí vyšetrovatelia, ani tí poctiví policajti neveria protikorupčnému Matovičovi, ale veria napríklad tým demokratom alebo iným, lebo neposielajú tie rôzne dôkazy a tie listy a podobne. Neposielajú Matovičovi, že aby to Matovič vytiahol, aby to on povedal. Posielajú to iným. Tak hnutie Slovensko. No. Tým sa vysvetľuje všetko, viac menej. Budeme sa baviť o tom Pelegrinim teraz? Tvoja téma, poď. Moja téma. Hej, to bol veľkonočný štvrtok, myslím. Hej. A húkačky a tak ďalej. Ľudia išli do okien, pozerali sa, že či idú hasiči, čo sa robí. Bohača. Stredom Petržalky prefrčala prezidentská kolóna, zastala pred paneláčikom, vystúpil Pele, no a zastiahnutou rytkou cupital dovnútra. Hej, letel takto ku Barberovi a teraz zober si, že koľko to zase stálo peňazí s týmto, lebo že nie tam je, neviem, 3 autá. Pre ostatných, ktorí nevedia ešte, čo je Barber, lebo to je také modernejšie, že k holičovi. Myslím si, že každý už vie, čo je Barber teraz. Ale no, išiel si dať beriatku podstrihnúť a napraviť pár vláskov. Takže na 3 autách šli, myslím. Cez Petržalku húkajúci vytlačili auta, ale samozrejme. Ty sa tomu čuduješ, veď oni celý život túžia po tom papalašizme. No najdrahšie hodinky ukazovať, hej. Fico si urobí tlačovku, kde si dá sveter za 1,000 eur. No. Sveter za 1,000 eur a video nahral. Hej, že čo sa nezmestilo na tlačovku. No takže on si tak sedí doma v tej svojej pracovni v 1,000-eurovom svetre a ide rozprávať o tom, ako vy, ostatní ľudia, musíte platiť transakčnú daň. Napríklad. Hej. Ale počkaj, tam som ešte, že koľko to stálo vlastne, to Peleho?
tento Peleho. Koľko to stalo nás? Koľko to nás stalo, dobre. Lebo to Pele neplatil. No veď jasné, preto si nechal zvýšiť rozpočet pre prezidentskú kanceláriu. Ale toto ide cez rozpočet Ústavu na ochranu Úradu na ochranu ústavných činiteľov. Tak. Keď som tu za toho múdrejšieho. Keď si za múdrejšieho. No, čiže lacnejšie bolo poslať nejaký Uber alebo Bolt po toho oného Barbera, zaplatiť mu tam tie 2 hodiny, keby bol aj v nejakých zápchách alebo čosi, a nech ho príde ostrihať do tej nahlíkovej vily, alebo ja neviem, kde teraz býva ten parkožrut. Ale a tak, no. A nemal by ten barber s tým problém, pretože určite nie. Ja chodím s baterkovým holiacím strihacím strojčekom svojho otca takto strihať. Takže keby už len aj papuču tam niekde natiahol. Takže ak Pellegrini potrebujú strihať, tak mám prax. Hlásim sa normálne, prídem. Cesta do Bratislavy môjim osobným autom vyjde len 70 €, normálne keď prerátaš kilometre krát, keď si dávaš služobnú cestu na dobre, aj tak už. 70 €. Za 70 € prídem ošetrať. Vyjde to lacnejšie celé Slovensko. Za strihanie nezoberiem nič. Ako ťahať 6 ochrankárov, 3 auta do Petržalky. Kvôli nejakému hnidopichovi dá na to, aby sa mohol dať ostrihať. No ale hej, to je ten papalašizmus. No a ešte sme tam mali, viete, ako vypušťajú ona Kokotlára? Vždycky, keď treba niečo prekryť a tak ďalej. No tak toto mohla byť taká prekryvka zase, že Pellegrini sa možno že ešte zase niečo podučilo toho svojho pána, ktorý ho držka za guľky. A vyšlo, že dostal pokutu 10 000 € za porušenie volebného zákona, alebo teda o kampani, alebo jak sa to volá. Ty si ten z tých modrejších, tak však môžeš citovať. V kampani porušil volebný zákon a tým pádom dostal pokutu, no ale my to máme... uhradil, obratom ako ju dostal. Ju uhradil. Čím priznal, že to urobil. My máme prezidenta podvodníka. To môžeme, to je pravda. Oficiálne môžeme hovoriť, máme prezidenta podvodníka. Áno, nech sa páči. Ale teraz si zober, že v podstate, ak máš peniaze, tak sa ti oplatí podvádzať. No? Nie, oplatí sa ti podvádzať. Tak áno. Že ja byť PSK v budúcich voľbách, hej, už majú peniaze z volieb a z tohto, ja sa neserem. Za 10 000 €? Ja sa neserem. No keby aj za 20. Akože normálne do posledného dňa púšťam si reklamu aj všetko. No len to zase moc nevral takto nahlas, lebo sa toho zase chytí Igor prvý svojho mena. Vieš, výnimočný. Igor prvý veľký. Urobí tlačovku z nášho podcastu. No, dobre, nepovolujeme autorské práva pre Igora Matoviča. Hoci komu, ale Igor tebe nie. Ale keďže vieme, že on si s autorským právom nerobí žiadne galiby, však, lebo ty si tam z toho Bombica mal v tej ďalšej téme, tak ja pri tom Bombicovi mám, že Kerryho. Ja, tá jeho diplomovka zase pajcnutá. No takže s autorským právom si tu nerobia viacerí absolútne žiadne problémy, tak myslím, že Matovič na naše autorské práva tiež kašle zvysoka. No čo už. V Smere by sa uživil tým pádom. Že zapadol by. Aj tým, čo... Neviem, ako to ono teraz slušne povedať. Možno, že hej. Ja si myslím, že keby chcel, že tam nájde svoj smer. No, on už našiel svoj smer. Vieš, že on by v tom smere mohol byť ten opozično bijec. Ešte neviem, či oni nemajú aj tichú dohodu náhodou s Kalim. Nejakú takú, že... Nechcem špekulovať. Veď jasné. Vytvárať konšpirácie. Že si vedia pomôcť. Vieš čo, ak sa toto dostane ku prvému fanúšikov Svetkovi Igorovému, tak nám zbúrajú ten YouTubeový kanál. No nech, a čo? Ja mám takýto názor. Kvôli Igorovi som sa ženil na 3-krát, moji zlatí. Nejdem, otvorím, zatvorím, vieš. A pritom mohli byť pravidla nastavené. Aj počas korony si sa rozhodol ženiť, hej? Veď vychádzalo mi to tak a prišiel do toho COVID a už potom to bolo na hovno celé.
Lebo žil som aj v iných krajinách Európskej únie počas covidu, dalo sa cestovať, hej, keď si to vedel zariadiť, samozrejme testy, somariny, karantény, ale v poriadku. Takže mal som odskúšané aj iné krajiny a viem, že sa to dalo. Že sa dalo, len u nás bola džungľa. No, tak my vieme, že Igor je najsvätejší zo svätých. Hej, on chce iba dobre. Aj v tom, čo robí, je vždy najsvätejší zo svätých. Takže... Ježiš, čo ja som sa vtedy unadával na Facebooku. A ja som bil do živého. Veď doteraz mám bany u niektorých tých oných somárov tam, čo som pozdravujem inak. Hej, môžeš si ma odblokovať, keď chceš. Lebo nevidíš ani, čo mám na ono. Ja teraz na profile, keď máš bloknutého. Ale nie, tam to bolo, že Igor ráno vstal z postele, obul klaunovské topánky, zapol, vieš ako bol ten film Split? Nepamätám si, neviem. Ewan McGregor tam hrá, sa mi zdá, že? A tam má 21 osobností, myslím, že ten človek, a že pekne to bola opísaná tá schizofrénia, že teraz kto je na svetle, že pod lampou ktorá osobnosť. Hej, a tá ho ovládala s týmto oným. No tak Igor, hej, tiež vyžreboval, ten tam mal tých 21 osobností a žiadna z nich nebola normálna. Obul tie klaunovské topánky, zatočil kolesom šťastia, alebo teda, ja som to volal koleso šťastia, ale v skutočnosti to bolo koleso drbnutých nápadov. No a čo mu z toho padlo, tak to sa riešilo v ten deň. No, takže pani zo Solivaru, inak Zuzanu zo Solivaru už ste poriešili? Nie? Myslel som si. Takže to sme prebrali Peleho a papalašizmus. A podvod vo voľbách, samozrejme. No dobre, ja tu mám ešte tému, že kto chce vystúpiť z EU, môže vystúpiť z EU už teraz. Lebo čítal som, že už sa pripravuje nejaké ďalšie referendum, už niekto ďalší pripravuje nejaké referendum. Ďalšie referendum o vystúpení z NATO, oni už neviem ani ktoré, hej, a vystúpenie z EU. Prosím vás, priatelia, ktorí chcete vystúpiť z EU a z NATO. Z NATO to bude trošku zložitejšie, ale už ste podpísali, že nepôjdete na vojnu, takže vy už ste vlastne vystúpili z NATO. No. Čiže vystúpiť z NATO už viete. A vystúpiť z EU môžete od dnešného dňa, od tejto chvíle môžete vystúpiť z EU. Stačí jednoduchá vec, no však nakupujte slovenské potraviny. No však nenakupujte tie európske veci. Prečo kupujete veci z Európy? Na každých potravinách máš napísané, odkiaľ pochádza, kto to vyrába. Veď pre Boha, nakupujte len slovenské potraviny, kupujte len slovenské mobily, kupujte len slovenské počítače, kupujte len slovenské autá, prípadne ruské, napríklad ruský notebook, super. Nedávno som videl pred rokom, že konečne Rusi vyrobili notebook, je asi takýto hrubý ako tehla. Kúpte si ho, normálne ani ho nestratíte, nič. Bude ťa bolieť ruka, keď ho budeš prenášať. A takto pekne môžete tej Európskej únii naložiť už teraz. Naložte jej. Nekupujte odtiaľ nič, nepoužívajte odtiaľ nič. Ani ten Facebook odtiaľ nepoužívajte. Vybavené. Vystúpte z Európskej únie hneď teraz. Ja, ty narážaš aj na onu, na Lašakovú, predpokladám, čo chodí po školách a dáva tam tú prednášku, že čo máme žiadať o Európskej únie, keď budeme odchádzať na takéto veci. Veď, ale oni môžu mať podpísaných, ja neviem, 30 memorand. No. Furt títo chují budú do tohto rýpať. Ja neviem na čo. Ja nepotrebujem podpisovať žiadne memorandum o tom, že niekde patrím, alebo že niekde ona. Na čo to mám vôbec riešiť? Na čo mám otvárať takúto tému? Ale to je tak groteska. To je tak groteska, že Fico s Pellegrinim idú podpisovať už asi 5. alebo 6. referendum o smerovaní do Európskej únie a na to ich osobná europoslankyňa chodí prednášať, ako vystupovať z EU. Hej? Ale europoslankyňa, ktorá berie peniaze, ja neviem, koľko tam má plat. Nejaký 12 to vychádzalo? No, tiež. Neviem, ako je teraz, ale tak okolo 11-12 tuším bol základ. A plus ale plus ešte nejaké ďalšie veci. A doživotná renta. Doživotný dôchodok. No jasné. A keď si bol akože poslancom Európskeho parlamentu, tak samozrejme sa ťa aj nejaká organizácia potom ujme
lebo už tam máš vybudovanú sieť kontaktov a to sa akože sa vždycky hodí, takže máš aj tú prácu vlastne ako zabezpečenú. Takže táto chamrať chodí po školách a deťom blbne hlavy s tým, že máme odísť. A čo budú robiť? Kde pôjdu? Zase teraz vystúpime z Európskej únie, veď tu na nikto nechce ostať. Ani len tí utečenci, čo vás s nimi strašili, tu nechcú ostať. Ani to len nechodia. Nám sa všetky vlny komplet utečenské, čo boli, tak sa nám vyhli. No. Akorát takto tí červení kméri to dobre zneužili. A tí naši mladí, teraz namiesto toho, aby si, keď už chceš odísť niekde, že máš nájdenú prácu v zahraničí alebo čo si, pobalíš veci do auta, sadneš, odchádzaš. A teraz čo, pôjdeš si požiadať o vízum, o nejaké pracovné povolenie, to budeš riešiť, bude to trvať, 3 mesiace, kým sa niekde vôbec k niečomu dopracuješ od zamestnávateľa. Bohužiaľ, tak si nájdu niekoho iného. Mne sa v tomto páčia tí Američania, bože, už som zabudol, ak sa volajú, s tými klobúkmi chodia, takí žijú. Amiši. Žijú ako v 19. storočí, že... Ešte pred. Alebo pred, že veď keď chcete, tak to urobte. Proste neberte z tej Európskej únie, nechoďte tam pracovať, ani do Čiech nechoďte pracovať, proste ostaňte na tom Slovensku, založte si na Slovensku farmu, pestujte si tu, žite si tu ako v 19. storočí, normálne svoje deti nemusíte ani do škôl posielať, však ani Amiši neposielajú, respektíve majú len tie svoje školy tam uzavretí od všetkého. Veď urobte si to takto a máte vyriešené, nepotrebujete tu buzerovať ostatných, ktorí chcú žiť iným životom. Proste žite si vy tým svojím životom takýmto. Trošku ťa opravím teraz. Amiši môžu ísť na strednú školu, ktorú si vyberú viac menej. Tam majú takú výnimku a ty sa potom nejakých 16 rokoch myslím, že ešte rozhoduješ, že či sa vrátiš do tej komunity a budeš žiť ako Amiš, alebo z tej komunity odchádzaš, ale vtedy si videdenec v podstate. Áno, a nesmie sa s tebou už nikto iný z tej komunity stretávať. Áno, ale máš možnosť ju... Máš to tam, že keď sa rozhodneš inak, tak sa rozhodneš inak, ale už tým pádom vypadávaš z tej komunity. Ale ide o to, že keď chceš, urob si komunitu, žij si v tej komunite takto. Veď brat za brata budovala teraz nejakú komunitu, nie? Tú homosexuálnu, masturbačnú sa chceli hrať na partizánov a chytať nás liberálov a progresívcov. No, kým sa vytvárajú kadejaké kým ich nenavštívili policajti a zrazu to nemala byť partizánska skupina, ale zrazu to mala byť skupina, ktorá mala pomáhať partizánom. Ktorá mala pomáhať, obnovať hroby, či čo. Posral sa absolútne hentelný z tohto, ale vieš, keď vlastne brd za brd tam na Facebooku sú všetci frajeri. Sú frajeri, ale toto inak by som absolútne zmenil. Stojí si za tými názormi. Nie, že ráno niekomu posielaš mačičky, slniečka. Stojí si nad tými názormi, aj keď prídu policajti. Tak, veď práve. Toto. Stojí si za tým názorom. Ráno niekomu praješ dobre ránko, pošleš mu tam kávičku, slniečko, bošteky, mačiatka, to je jedno. A po obede niekomu, bodaj by ti deti zomreli niekde pri onom. Na rakovinu, alebo teba treba umlatiť kladivom, alebo takéto správy, čo mi chodia. Alebo dobodať nožom, alebo vieme, kde bývaš, alebo takéto chujoviny, keď mi prídu. Poviem, že poď. Také ti chodí? No jasné. Ja mám asi ten Facebook nejako nastavený, alebo ako mám tú fotku takú zamračenú, tak sa... to je jedno. Tak mi mne príde žiadosť o kontakt, pozriem sa na to, vidím, že to je debil, odchod, čau. Čo sa ideš s nimi vyprávať po večeroch, keď je to už ratvo? A vtedy má akorát tekutej odvahy do liatej. Ja som zjavne ešte tých tekutých nenazbieral. Nie? O Ježiš. Ale vieš, niekde by si ho stretol na ulici alebo čo si, tak sa ti ani nepozdraví, iba hlava dolu a cupita niekde ďalej. No. Tak. Ideme sa porozprávať ešte o tom Bombicovi, či si ho necháme na budúce. Tak už zakončíme Bombičkom. Daniel Bombičko. Bombičko bude mať inak, nejde mu robiť promo, ale bude mať diskusiu s Fiki Sulíkom. To sa tí dvaja sa našli. No dobre, ale chápeš, ako títo dvaja môžu mať
No dobre, môžu mať. Môžu mať. Nie, mentálne sú si dosť blízko. Mentálne áno. Ešte Ramonu k ním prihodiť a kruh sa absolútne uzavrel. Tam sa môžu šermovať do trojky. A Ramona im bude ďakovať, že jej Fiky vynada. Nie, toto sa nechajme tak. No zase ďalšia hanba na Slovensku. Hej, tam sudkyňa, myslím, že prvá bola sudkyňa, ktorá mu dala ten náramok a dôrazne to bol tuším najvyšší súd, kto to dával. No, a dali náramok a dôrazne ho varovala s tým, že proste žiadny materiál, žiadne hejty na internety nesmú ísť. Má sa držať mimo nejaký verejný život a proste s tým, aby čakal na začatie nejakých konaní. No medzi tým Danko čo robí? Hej. No ale mimo to, že je to parkožrut, takisto ako ten náš prezident, ale chodí po pamätníkoch, zbudzuje okolo svojej osoby rozruch. Dobre, ale to nie je trestné. Dobre, publikuje, čo má zakázané, napríklad šíri nenávisť, osočuje ľudí, nadáva ľuďom a takéto vyhráža sa ľuďom zase. Hej, tam písal niekomu vyhrážky. To, čo chcem povedať, že z tých vecí, čo si spomenul, tam bolo aj súdom uznané, že mnohé nie sú trestné. No veď keď sa chodí predvádzať na tie pamätníky, nie je to trestné. Ale teraz ho ten súd pustil, hej, včera či predvčera, alebo kedy ho pustil. A dneska už písal na Telegrame, že aby si dával Šeliga pozor, lebo sa mu to môže vrátiť, hej. Akože koľko ešte dôkazov, alebo čo bude trestné, až keď ozaj, ja neviem, príde zás od nejakého dezolata guľka niekde, zás pôjde niekto strieľať, tak ako šiel strieľať na tú Zámocku, alebo kde? No však, ja neviem, na toto sa čaká, ale teraz už si dajú na toto pozor. Hej, do istej miery. Podľa mňa sa Denny, to je taká postavička ako Kotlár, hej. Zase niečo sa deje, sa nejaký rozruch, tak poďme vyťahneme hen tohto nácka niekde. Keď mu platia ubytovanie, tak zadarmo ho nebudú držať. No jasné. To akože, ale on sa stáva toxickým už aj pre ten Smer. Musí Smeru plniť nejaké priania, aby... No jednoznačne. Aby si zaslúžil, že ho platia. No, samozrejme, skáče do republiky, hej, lebo to je teraz republika berie voličov Smeru, tak sú tam rozvadení a tak ďalej. Takže výsledkom je, že Bombic je vlastne sluha Smeru. Je to pajac. No, čo si budeme rozprávať. Ale s tým, že boli zase na neho podané nejaké iné trestné oznámenie, aj teraz vlastne, že porušil tie podmienky a tak ďalej. Bol zobratý do väzby, čakalo sa na prevoz na nejakú prokuratúru alebo niekde. Tam si ho podržali 2 dní a potom ho pustili. Ja rozmýšľam, že aj v súvislosti s tým Kerim, že to je nejaká proste kvalifikácia, že keď sa chceš ty stať v Smere niečím, tak buď musíš niečo ukradnúť, minimálne diplomovku musíš ukradnúť. Pozemky niekde. Potom napadať všetkých, čo najväčšou nenávisťou. No Blaha, Bombic a ďalší, hej. Že ak sa chcete do Smeru dostať, tak proste aspoň diplomovku ukradnite. Len obávam sa, že mnohí a hlasáci mnohí tie ľudia nemajú ako diplomovku ukradnúť, ledva sa dostali ku vysvedčeniu zo základnej školy. Ako voliči, áno. Ale zase nerobme si o tých vyšších, alebo nebudeme si klamať. Niektorí sú rozumní z nich, takže tam aj nejaký predpoklad, že vysokú školu mohli ukončiť a ako ukončiť. Ale ako ukončili? Ja poznám spolužiaka Piškota, tohto našeho, hej, Šutaja Piškota, čo spolu chodili do triedy a že proste to bol jeden z najneschopnejších ľudí, že jemu, keď si popri škole potrebovali nájsť zamestnanie, že on si nevedel nájsť popri škole zamestnanie, že jemu tí spolužiaci ešte dohodili ešte aj McDonald, aby mal aspoň kde robiť. No, taký neschopný človek.
No vidíš, aj je teraz ministrom No dobré, ale už sa hovorí o tom, že v Smere v Hlase, že už ho majú pokrk. No čak jasné, lebo ide Ficimu na ruku, absolútne. A Hlas zistil, že klesajú a tam to sa tiež sponzorom nemusí páčiť s takýmito vecami. Ale vidíme v Hlase raz ďalšiu novú postavičku, hej, ten Draco Malfoy. Kto? Veď, jak sa volá Bartek, ten babyface, čo chodil Pele naťahovať. Takže vymenia Piškota za tohto? No ja toto pochybujem, ten sa tam nedostane na tak vysoko, ale že rastie, že začínajú posielať, vieš, že keď niekde je nejaká diskusia, tak ide ten Draco. Lebo on je v trolovaní expert, takže keď potrebujú niekde v televízii vytrolovať niekoho, tak tam presne tohto pošlu. Pošlu Barteka a vieš, že máš dodiskutované. No. Hej, takže tam som videl ľudia ako ho krásne trolia tiež, dávajú jeho signál na Kinder čokoládu, že proste odteraz to nežeriem napríklad, alebo... A zmestí sa, lebo ja neviem, no. Viete, tak nafúklo ho, no, odkedy ona možno, že nepikluje s Pelem, alebo... Hej. Boh vie. Ale volajú ho Draco Malfoy z Hlasu. Ten Draco z Hlasu a tak ďalej. To je celkom vtipné. Ale zasa povedzme si pravdu, že ako troll začínal Šutaj Piškot. No jasné. Má to už nástroj vlasok. Máš tu nástroj vlasok. Takže keď kvalifikáciou v Smere je niečo ukradnúť, tak kvalifikáciou v Hlase je byť správny troll. Tým pádom Piškotík, či ten druhý, jak sa volá, trafil stranu znova. Vieš, keď je Hlas strana pekných ľudí, tak ja neviem, čo tam niektoré robia. Ja by som povedal pekných trollov. Pekných hajzlov. Pekných trollov. Takisto. To je jedno. S takýmito onými. No, je to strašné. Hej. Aj keď si čítaš internety, akože pozeráš sa po tých sociálnych sieťach alebo prechádzaš si správy, ja neviem, ja denne sledujem politiku, fakt. No, s týmto nejdem sa hrať na nejakého politológa alebo čo si na nejakého odborníka, proste sledujem to ako bežný občan. S tým, že proste časom získaš aký taký prehľad. A vidíš a začínaš čítať aj medzi riadkami pomalinky a že vidíš a vieš predpokladať, čo sa stane. To je hnus za hnusom. Keď to vidíš a že čo sa tam deje. A rozprávaš sa s normálnymi alebo s bežnými ľuďmi, ktorí sa o tú politiku až tak nezaujímajú, ale že nejaký taký prehľad majú a to vidí, keď sa s nimi baví, že Pane Bože, vy to nevidíte? Ľudia, halo, vám to nelezie na nervy, alebo čo si? Nevnímajú, oni si zvykli. Tak pozri sa, keď z politiky vidíš maximálne tak 10 minút v televíznych novinách, tak... Im to stačí asi, zjavne. A ešte, keď ti to tam zostrihajú kadejako, pretože buď na teba tlačia, vyhodia moderátorov a tak ďalej, tak nemôžeš čakať, že ti ľudia budú mať nejaký väčší prehľad v tomto. Ale horšie je, že si nedajú ani vysvetliť. No, to zase pomalinky už si nechávajú. Hej? Lebo, vieš, prídeš, opýtaš sa toho človeka, aký máte názor na Ficovú vládu. Myslím, že si dajú vysvetliť tí, čo odišli od Smeru do Republiky, hej? No, neboj sa, aj tí trpia, hej? Lebo aj tí ľudia, ktorí akože sú v Republike alebo fanúšikovia Republiky, aj oni musia mať nejakú prácu. Teda väčšina má, no, po niektorí žijú z dávok. Dobre, ja si len predstavujem, že ako niekto z Republiky vedie ministerstvo financií. Chápeš? Že pripravuje rozpočet pre tento štát. Nerob, vybilo mi poistky. Vy, čo chcete týchto ľudí voliť, viete si predstaviť, že kto z Republiky by pripravoval ten rozpočet? Že kto by tam robil toho ministra financií? Ja neviem. Uhrík má ekonomické vzdelanie, takže Uhrík nám pripraví štátny rozpočet. Fúha. Ja neviem, akože normálne, ja rozumiem, môžete nenávidieť, môžete čokoľvek, ale že prejsť od Smeru k Republike, že
Ja nechápem, akým mozgovým pochodom sa k tomu dá dojsť, že by republika viedla túto republiku, tento štát. Dobre, no tak vieš, pozri sa, koho máme ministra spravodlivosti. Akože čo urobia? Dobre. Keď nastúpi republika, si myslia, že republika príde a teraz nám zoberie peniaze. No veď prevediem v ten okamžik, keď vyhrá republika, prevediem všetky peniaze na zahraničný účet. Kto si myslíte, z čoho tie peniaze dostane tá republika? Z čoho vám ich dajú? No veď zadlžia viacej, hej, ale už aj tie ratingy tam klesajú. Nie, toto... Pozri sa, koho máme teraz ministrov, hej, Rudo, toho sme sa nechceli dotýkať, pána Boha. Šimkovičová, hej, ďalej. Tej sa nedotýka. Tej sa nedotkneš ani trojmetrovou tyčou. No, to je ofarbených 150 cm nenávisti. To je Dolores čistá, Umbridgeová z Harryho Pottera. Potom máme ministra financií, hej, Kamenický. S čím prišiel? Transakčná daň. No ale zober si, že v Smere to každou vládou je horšie a horšie, lebo oni sa nakrmia, tí rozumní sa nakrmia a odídu. Tí rozumní utečú včas, lebo vedia, že proste v čom sú. A čím skôr utečú, tým menej ich budú policajti naháňať, hej? Že zo starej gardy kto im tam zostal? Fico a Kali? Jedine. No, a to je tak všetko. Kali nenásytný, pažravý, pravdepodobne v týchto veciach, alebo ho držia za gulo, že nemôžeš len tak ľahko odísť. A jedine Fico, ktorého tam tiež držia nejako. A proste už nevedia do strany dostať odborníkov. No, že ty by si šiel? No jasné, že nie. No ale pozri sa, keď Smer už nevie dostať do strany odborníkov, že akých odborníkov tam dostane republika? Tak pozri, oni prídu tu na 4 roky, urobia referendum, budú pustia tu na tých ruských trollov, budú robiť propagandu tomu, aby sa vyšlo z Európskej únie. Nebudú to 4 roky, pretože skrachujeme v prvom pol roku takejto vlády. Rok by potiahli. Hej. Pol roku skrachujeme. Prídu platby, zbalia sa firmy, prídu platby za úroky, za všetko. Nechajú si, veď sám si rozprával, ty si mi rozprával alebo niekto mi rozprával, že má kamaráta, čo musel... Ja. No, ty si to rozprával. Ja som to rozprával. No a čo si myslíš, že urobia, keď tu prídu takíto ľudia? Že čo urobia tie ostatné firmy? No presne to isté urobia, že do mesiaca presťahujte všetky peniaze do zahraničia a požiadajú si o splatenie úveru a neviem čoho. Čo urobí ten Uhrík, minister financií? Nechcem si to predstavovať. Ja mám takú naivnú predstavu teraz, že budúce voľby že dopadnú dobre. A keď nie, no tak akože dobre, fajn. No zlomím palicu už na týmto celým komplet, asi sa zoberiem niekde preč. A robte si tu, čo chcete s týmto. Pozri sa, ja to beriem tak, že v Čechách nás kedykoľvek veľmi radi uvítajú. No áno, no počkaj. Uvidíme na jeseň, že čo sa tam bude diať v Čechách, že či nebudeme musieť ísť ešte odundal niekde, ale tak zatiaľ... No, držíme im palce. Ešte už Babiš klesa dolu, pretože stavil na Trumpa a nakoniec sa ukázalo, čo je Trump zač, takže už klesol percentami. Dobre, ale má stále cez 30%. Dobre, ale nemá toľko percent s ostatnými stranami, aby zostavil vládu. Že teraz to vychádza, že by zostavili znova vládu v podstate tí, čo tam sú teraz, takže... No, držíme vám palce. Držíme im palce. Berte si zo Slovenska zlý príklad. Naozaj. Čo si môžete poučte sa zo Slovenska. Tak. Poučte sa, komunikujte so svojimi známymi. Keď už ste sa niektorí poučili z toho Trumpa a odmietli ste toho Babiša, tak sa poučte ešte zo Slovenska. Pozrite sa, ako to môže vyzerať. Alebo ako to bude vyzerať. To je hanba za hanbou, deň za dňom. Áno, nič to neprináša. My sme klesli z Tatranského tigra, ktorý bol vzorom aj v Európe, sme klesli na poslednú ošklbanú mačku v Európe. No, vypelichaný kocúr. Toto fakt nechcete si opakovať. No, tak môžeme sa pýtať, akože ľudí, toto Reganovské. Hej? To som nedokončil ešte z toho. No. A keď sa ľudí opýtam, že či sa majú lepšie teda, ako keď sú voliči Republiky, Smeru, Hlasu a tak, SNS-ky, že či sa teda majú lepšie ako pred 2 rokmi. Nikto mi nepovedal, že sa má ona. Ale voľbu nezmenia. Tak
keď už tak aspoň demotivovať, aby k tým ďalším voľbám nešli. Čo iné. No. A s touto pozitivitou sa môžeme pomalinky lúčiť, lebo... Takže áno, pohundrali sme si dneska. Po 2 týždňoch a znova budeme hundrať. Nahrávali sme minulý týždeň? Nie. Či minulý týždeň nám to iba vyšlo? Minulý týždeň to vyšlo, pred 2 týždňami sme nahrávali. Či bolo to letí ten čas. Čiže každé 2 týždne chcem, aby sme to konečne dodržali. No, bolo by to fajn. Takže počujeme sa opäť o 2 týždne. Nezabudnite opäť si dať tam lajčík, páčik a tak ďalej. Aby vám nič neušlo, aj našu facebookovú stránku. A teda počujeme sa o 2 týždne s Palinom a s Tonkom. Ahojte. Dovidenia, do počutia, do skakavenia. Alebo do zmatovičenia. Bože, ty chceš, aby nám zbúrali tie internety.